dávam také, že čo, na čím musím premýšľať, dumať. Jak premýšľa, ja, áno. Jak premýšľa Saša. A kde premýšľa. A ako to funguje. Keďže som, samozrejme, patrím medzi tých čudákov všelijakých, tak často sa mi v hlave objavujú hlasy, ktoré tam nemajú čo robiť, áno. Po rozhovore s nejakým klientom mi tam zostane, tie neuróny zblbnú a proste ten klient sa mi stále prihovára, to je normálne. Pokiaľ je to klient ezoterický a zaujímavý, mi to vôbec nevadí, v podstate ja s ním potom vedem dialog vnútri. Ale to sa mi často objavovalo a často som to likvidoval a musel po týždne dvoch sa to dá zlikvidovať, preskúpiť tie neuróny alebo ich tam proste vymlátiť, zlikvidovať pomocou imunitného systému alebo iných látok. A zistil som, že som mi to potom znova opakovalo, tak som povedal dosť, nebudem to likvidovať, ale nechám si ich vnútri v podstate. Takže ja mám neurónové štruktúry prerobené a vlastne je to jak na trhovisku, kde sa všetky štruktúry neurónov o veľkosti asi 1 eurovky medzi sebou bavia. Hej. Poviete si šialené. No keď máte jeden hlas v hlave a nechceli ste ho, tak je to šialené, ale keď ich tam máte tisícké a stovky a môžete je preprogramovať, oni sa medzi sebou bavia, takže my sa bavia a ja počujem len ako taký ako hluk, jak na trhovisku v podstate, kde sa zjednávajú ceny a podobné veci, alebo v dabe ľudí, kde dobre nerozlišujete, čo sa bavia. Až keď pristúpim, tak potom sa jednoducho ako bavím. Takže po klientovi som mal v hlave takýto mechanizmus a on mal vesca, tak ja som si ho prerobil na toho vesca, s tým sa bavím a skúmam ho, že aké má on názory a postoje voči tomuto, takže v hlave mi potom beží spustu dialogov, o ktorých ja nič ani netuším, že len vtedy, keď budem potrebovať, tak vtedy sa napojím na tie dialogy, ktoré sú tam vedené určitým spôsobom, diškurujú moje neuróny medzi sebou, alebo skupiny neurónov, alebo väčšie skupiny neurónov diškurujú medzi sebou na povrchu predného mozgu, ľavého, pravého, temenného, ľavého, pravého, zadného zrakového, ľavého, pravého, spánkového a ďalších štruktúr vnútri. A je to zaujímavé riešenie z toho, že keď jeden, dva hlasy, tak to je prúser, hej. Ale keď sú ich tisícké, tak je to vyriešené určitým spôsobom. A je škoda, keď sa to tam už objavilo, aby sa to zanikalo. Takže táto debata, ktorá tu je teraz mňou interpretovaná, je znútra vydebatovaná dlhými nekonečnými debatami mojich neurónov. Ako aj to ja nechcem, aby ste si to tak budovali vnútri, ale prezvádzam vám výrobné tajomstvo debatujúcich. Samozrejme, dnes už k tomu pribudla aj mozočok a kabala a množstvo neurónov, ktoré majú k dispozícii na iné debaty, než doteraz mali, lebo poväčšinou využívali len moje neuróny, alebo množstvo mojich neurónov, malokedy v podstate neuróny iných, to sa zásadne zmenilo. Takže takúto debatu máte vnútri v podstate. Jeden tam obhajuje stále beletriu, fantáziu, blúdy a druhý zase prísnu racionalitu, logiku. A sú obidva tábory živené a slušne, proste rozumne debatujú. A je to celku fajn. A toto je takáto produkcia z toho. Samozrejme, táto produkcia neznamená, že ja ju hneď zoberiem a proste ju deklarujem ako hotovú. Vždycky sa snažím v podstate tie veci znovu a znovu preveriť, niekoľkokrát, mnohokrát, aby nedošlo k tomu, že človek uletí a príjme nejakú bludovú fantáziu za realitu, čo môže byť síce príjemné, ale veľce nebezpečné. Takže to je, jak premýšľam, kde to premýšľam a o čom premýšľam. Premýšľam o kvantovanej duši. Každého z nás vieme, čo to je, už vieme, trošku sme s tom zorientovaní, už máme prax. Takže skôr toto je ako popis praxe, aby sme to robili lepšie. Kvantovaná duša a maternica, áno. Maternica, nie jaternica, maternica, ako napalovačka. CD v tom prípade je dieťa, áno, vynataj. To je jedna vec, kvantovaná duša a matka, ktorej zomrelo dieťa po pôrode napríklad, áno.
To znamená, matka zomrela, nezmierila sa s tým, vychádzam z praxe, skúmania takýchto matiek, lebo dávnejšie som ich doskúmal, aj osobne som sa stretol. Matka, ktorá sa nezmierí so smrťou svojho dieťaťa, nenarodeného dieťaťa, si ponechá záznam dieťaťa v sebe. Ako ne? A keď som sa s nimi stretol, tak som jasno vysvetlil, prosím vás, to svoje dieťatko milé, vychovajte ho, lebo niektorí si to neuvedomali, mali ho pri sebe a boli spokojné, hovorím, vyvíjajte ho cez vašu maternicu, cez váš systém neurónov, áno, a mikrotubule znútri, môžete mu dávať kvantované častice a vyvíjať ho, aby dospel určitým spôsobom, prípadne keď je špiritistka, jak teraz je jedna Češka, že teda dieťa zomrelo a nevychovala, tak jej ponúkam, aby si ho vychovala ako kvantovanú dušu svojím spôsobom. To znamená, že vychová ho od začiatku, to je jedinečnosť, áno, ako matky, že zomrelo dieťa, ako jedinečnosť tomu, že si to kvantované, tú dušu dieťaťa, kvantovanú dušu už môžeme povedať, lebo teličko proste bolo spopolnené, alebo je v stave kostičiek. A jednoducho môže začať vychovávať, lebo to je jedinečný úkaz dvoch kvantovaných duší. Dve, áno, dve kvantované duše, kde jedna ešte nie je odpojená a druhá je už odpojená. A ona je samozrejme špiritická, takže čiastočne aj ona je odpojená. A môže ho začať zvláštnym spôsobom vychovávať. Tí, ktorí takúto možnosť nemáme, musíme vychovať svoju kvantovanú dušu a nie kvantovanú dušu niekoho iného. Ona môže vychovať svoje dieťa takým istým spôsobom, ako my vychovávame kvantovanú dušu, že si tú dušu dieťaťa, ktorú držíte, spomienky toho dieťaťa, ktoré ona napálila do ňom, s tou napalovačkou a potom, keď dieťa zomrelo, ten CDčko sa zničilo, ale kvantovaná duša zostala v nej. To sú dve kvantované duše. V tom prípade by ho mohla hypoteticky začať vychovať k tomu, aby bol špecializovaný pre svet mŕtvy a vyvíjal sa čisto pre svet mŕtvy a nie pre svet živých. Ako je. Lebo proste matka a dieťa to sú spojené nádoby a fyzika spojených nádob, že z matky niečo preteká do toho záznamu dieťaťa, z dieťaťa do matky a to máme spojené nádoby, ale zákonitosť je viac preteká z matky, lebo ona je schopná vytvárať kvantované častice cez jej kvantovanú dušu do toho striebornej nitky na kvantovanú do kvantovanej duše dieťaťa presúva informácia. Ona ho môže tvoriť, môže to tvoriť v sebe a môže to v podstate kopírovať do kvantovaného dieťaťa svojho a po smrti vychová ho, tak jak my prebudovávame, alebo budujeme svoju kvantovanú dušu sami bez tohoto mechanizmu, zatiaľ nemáme tu nikoho takého a ona by mohla vychovávať vlastne svoje dieťa nenarodené, zaškoliť ho vlastne a po smrti by sa mohli spojiť navzájom a ona sa stať súčasťou toho dieťaťa, ktoré má kvantovanú dušu a mohla by splynúť do toho a vychovať ho jedinečným spôsobom čisto len pre kvantovaný svet, teda svet mŕtvych, kvantovanú dušu pre svet mŕtvych. Je to zaujímavá štúdia, ktorú som zadal zo svojich neurónoch, aby sa to riešilo. A zaoberáte sa prípadom, alebo počtom prípadov, ktoré sú overené. Vieme, že tieto matky napalujú svoje deti, to vieme. Občas si tú napalovačku u tých tehotných matiek použijem na reštart svojich neurónov alebo posilenie svojho systému. To sa dá, to není problém, lebo to napaluje mnohokrát, nieraz. Takže párkrát to napalie do mojich štruktúr, to sa dá dobre konzumovať. To nie je problém konzumovať, ako to je vynikajúce, to neoslabuje systém kvantovanej duše, ja keď požeráte záznamy zomretých osôb, pár sa dá povieť skonzumovať alebo spracovať do svojej kvantovanej duši, ale moc nie, lebo by sme to neznesli, takže to budeme až po smrti robiť. A toto je taká štúdia, matka, špiritistka, zomreté dieťa, ako je zaujímavá. Možno sa dá nahovoriť a bude pokračovať na tom, bol by to zaujímavý výskum, ktorý by nám dal veľa. Áno. Ďalší prípad je jedinec, ktorý bol jednovaječné dvojčata, jedno dvojča zomrelo, druhé žije, ale to som nepresvedčil, aby zostal v ezoterike. Chodil k nám, zaškolil si svojho brata, mŕtvého, kvantovanú dušu, ktorá je s ním stále spojená s tým striebornou nitkou, ktorú produkuje ten živia, tá živá osoba svojich mikrotubules a tam vnútri nebudem zachádzať do
biochemických pochodov mikrotubules a aminokyselin tubulus a týchto náležitostí. To by bola zaujímavá štúdia, len bohužiaľ, on sa nedá nahovoriť na tom. Sice ako žije tak čudne ezotericky, hlavne takú turistickú ezoteriku. To by mohlo byť tiež zaujímavá štúdia, jak to funguje, jak sa to prenáša, ale asi nebude možná realizovať. Potom samozrejme sú tam štúdie osôb, ktoré prežili klinickú smrť skutočne nie cvičením, teda prežili ju ako násilným spôsobom, nie cvičením. My poznáme cvičených, my sme cvičení. Áno. Môžeme sledovať kvantované duše osôb, ktoré išli do klinické smrti a nakoniec sa im podarilo akýmsi spôsobom polepiť tú kvantovanú dušu a zalepiť ju naspäť na neuróny. Vyzerá to tak ako symbolicky, aké by boli tá kvantovaná duša celá ofačovaná v ňom a prilepená takou pavúčinou alebo podobným spôsobom. To je zaujímavá štúdia tiež, že jak sa mu to podarilo. Aj tu vidím u niektorých, hlavne ako neustále to vnútro sa snaží jednoducho tú kvantovanú dušu vrátiť naspäť na neuróny. To často podporuje svojím strachom zo smrti alebo s tým nevysporiadaním sa. Pardon, že ide k smrti. To je tiež zaujímavý fenomén. To znamená, vyberáte si príklady, na ktorých pochopíte, ako môže naša kvantovaná duša fungovať. Zaujímavé prípady sú napríklad ako tulku, áno, tulku z Tibetu, kde má v sebe reinkarnanta. Áno. To znamená, dieťa, šuchnú do neho reinkarnanta, to dieťa zoberú do miestnosti, kde žil, dávajú mu spisy a podobné, študovať do tej duše toho, ktorého vložili do toho dieťaťa, áno, toho lámu alebo toho svetca, dodajú ešte záznamy iných, očistené záznamy. Tibetania už robia operácie v podstate, psychooperácie s kvantovanou dušou, odoberú odtiaľ bežné zážitky a nechávajú tam len náboženské a takéto mystické a takéto a podporia potom toho lámu. Vnútri to znamená, keď je tlama reinkarnovaný, tak musíme hovoriť, že sa reinkarnoval s veľkým množstvom záznam zomretých Tibetanov, ktorým vlastne spracovali sami Tibetania kvantovanú dušu tým, že odpratali odtiaľ z prostosti a zbytočnosti a ich túžby. Je to neumáne, neľudské a všetci obdivujú Tibet, ako ja ho neobdivujem v tomto smere. Takto si vylepšujú živý záznam, živú skutočnosť z minulosti. Áno, ale je to také poučné. Potom je nejaký tulku, sa to volá, ktorý má 12 reinkarnantov v sebe a často reinkarnantov takých, že boli jedineční, výnimoční, ani dnešný im nerozumie, že o čom to bolo celé. A je to zaujímavé, ako znásilniť kvantovanú dušu po smrti, natrepať ju do živej detskej osoby, ako tá kvantovaná duša toho lámu, ktorý je hneď okamžite transportovaný donútra, do tej osoby, jak prerastá mikrotubulkami, ako ovláda to dieťa, ako mu zoberie vedomie a osobnosť, identitu, hej, a ako sa potom zrealizuje a ako si zoberie záznamy toho dieťaťa, ako ho donúti, aby robilo to, čo potrebuje, hej, a po smrti sa to uchováva v tej kvantovanej duši toho jedinca na úkor toho dieťaťa, ale tu sa nebudeme hrať na morálku, etiku západného štýlu. Proste to robia tak, ako to vedia a jednoducho majú živú prítomnosť, živú minulosť a podobné veci. Nás zaujíma ten vzťah toho dieťaťa a jeho nervového, neurónového systému, mikrotubuliek, prečo to dávajú, keď je to dieťa mladé, lebo ten mozog sa rozvíja, môže sa ľahšie do neho dostať, do tých štruktúr dostať a ovládnuť ich. A to dieťa ešte donútia aj tí mnísi a kontrolujú, aby robil to, čo má v podstate. Takže to je veľce zabezpečený systém, ako kvantálnu dušu dostať do ľudského detského tela, zastabilizovať ju tam, prerásť je, a ešte tomu natlču tomu dieťaťu, že ty si ten reinkarnant, samozrejme on o tom vie, takže aj jeho vedomie stotožne a všetko a podobné. A tak toto točia do kolečka celé generácie. To je zaujímavý prípad svojím spôsobom. Zaujímavé prípady sú aj
záznamy niektorých kvantovaných duší, ktoré za svojho života sa programovali, nerozpadli sa v svete mŕtvych, a ani kozmické inteligencie, ktoré sú tam a požierajú tieto záznamy, si na nich netrúfli alebo nezožrali, lebo sa to nedá jednoducho. Vie sa to brániť, chápe to, rozumie. Sa do určitej miery reinkarnujú do človeka staršieho, zistujete, do jaké konfrontácie sa to vnútri dostáva. Jak túži tá kvantová duša sa dostať do mikrotubule, ovládnuť tú osobu, aby robila to, čo potrebuje, a po smrti si zobrala jeho záznamy. Krásne a jedinečné je sledovať kozmické inteligencie, ktoré v podstate ako skromujú záznamy zomretých ľudí, ako ich spracovávajú, ako sa uchovávajú. To všetko ma napadá okolo kvantovanej duši a napadajú ma veci ako vlastne ako vlastnú prax každého z nás voči kvantovanej duši uplatňovať veľce efektívne, ako ten svet mŕtvych funguje, tak aby sme do kvantovanej duši ukladali túžby, želania a programy, ktoré ona po našej smrti musí zrealizovať.